tom, čo Slovensko zažilo. Každý asi chce žiť lepšie, lebo boli sme za uplynulé viac ako 3 roky svedkami rekordného zdražovania, rekordného poklesu miest, bohužiaľ aj hádok a chaosu, ktorý sprevádzal celé vládnutie. Takže myslím si, že každý na Slovensku si zaslúži žiť lepšie aj tým, že bude inak fungovať vláda. Určite chce každý žiť pokojnejšie a nechce, aby sa bojovalo stále proti niečomu, ale aby konečne aj vláda ťahala za jeden povraz a bojovala za niečo, a to je za lepší život našich občanov od ich narodenia aj po ich dôstojnú starobu a bezpečnejšie. Viete, keď nemáte pocit bezpečia, či sa vás týka osobne alebo vašej krajiny, tak ten život jednoducho nemôže byť kľudný a taký, ako si predstavujete. Takže všetky tieto 3 slova znamenajú, že sa budeme starať, ako som už povedal, od človeka od jeho narodenia až po dôstojnú starobu, že sa budeme starať o tých, ktorí to potrebujú a chceme vybudovať silný štát, ktorý sa naozaj bude venovať tým, ktorí nemajú to šťastie, sú chorí, sú sociálne slabí, alebo sú už starí, no a samozrejme, aby žili v pocite bezpečia. Čiže tie 3 slova znamenajú, sú to len 3 slova, ale znamenajú veľmi veľa a myslím si, že je to vyjadrenie toho, čo ľudia chcú. Aj preto sme získali dôveru a sme súčasťou novej vládnej koalície.